Čaute ľudia, poďte dneska s nami hrať Fix to auto a chcem si ho troška vyupgradeiť, takže nastúpime do našej káry a my môžeme ísť rovno von, takže takéto mám auto krásne. Počujte zvuky. Takže ideme sa pozrieť, za koľko peniazy pre moje auto. 8896. To není zlá cena, ale aj no je to také, chápete. Neviem, za koľko som vám to kúpil a viete, koľko som vám to mali. To je veľa. A ideme si pozrieť maximál tohto auta. Takže musíme nájsť nejakú rubriku. Je to za mňa, že aj diaľnica a neviem, kde je, ale viem, že sa tam to zrýchliš na mesto. Musíme nájsť tú diaľnicu. A môžete aj do komentárov napísať, že aké hry mám nahrávať, ktoré by vás bavili v tejto hre, v Robloxe. Takže takéto tam mám vecičky. Baterka. Môžem vám kľudne aj celé auto rozrobiť a ukázať vám, jak to vyzerá. No, jak to vyzerá, ale jaké tam mám veci a baterku vám asi nemusím ukazovať a musím zistiť, jak sa dáva inventor. Našiel som. Počkajte, to si vypnem. To bolo tuto. Takže engine block, tam mám IP 2.5, clean dirt IP 2.25, air tank IP 2.5, Xsend IP 2.5, speed manual transition, Sparklus. A chcem si teraz kúpiť úplne za všetko nové. Neviem čo, ale môžeme sa ísť pozrieť do obchodu. Takže si toto veci vyhážem a neviem, kde sa to vôbec, toto je V10 P2, ja mám IP 2.5, takže to je IP 2.5, to je toto. A ja potrebujem nový engine block, bo on je trocha pokazený. 630, ale to auto, neviem, potrebujem tam dať niečo nové. Ale neviem čo. Toto bude drahé všetko na 7,5 000. Takže ja si budem kupovať všetky tieto veci do auta. A to stojí 5450, dáme to na 50, dobre? 5450, to je 7900, to je to 5000, 12 000, 13 140, 13 140, toto dve veci. 13 140, 13 140. 13280, 13280, to je 200, 13800, 13950, 13950, 13 000, 14 000,
15 200, 13 325, 13 225, 15 525, 16 700. Takže 17 000 potrebujem si zarobiť. A teraz vám ešte idem ukázať maximálnu rýchlosť. Takže keď budem pri diaľnici alebo na diaľnici, tak sa vám ozvem. Našiel som diaľnicu. Keď sa bude zaujímať, tak to mám tak dá sa tam ešte. Takže som zvedavý, že koľko mi to pojede. OK, ľudia, dosť dlho mi to trvalo sa nevyslobodiť. Tomu sa rivnúť a napojiť sa. Takže ideme na to. A budem dosť nábora do týchto sráčov. Tak vidíte, to by to skoro neskončilo do cesty. A to ma nezastaví. OK, sme už na pečke. A dúfam, že počujete hru. Ale ideme bomby. Nič ma nezastaví. Zatáčka, to ma tiež zastaví, no zastaví trocha. Auto. Takže bola to maximálna rýchlosť 190 niečo kilometrov. No asi ideme do nového mesta, lebo nejaké nové mesto, však nový update, ja som to dlho nehrával. Takže to je to nejaký nový update. Takže tak. Proste ja neviem, chápeš? No, more, čo mám mať? A na videjko som hovoril, že bude videjko z Fortniteu, ale bude z Robloxu. Som videl, že je nový update v tomto Fixit app, tak som to zapol a zaujíma ma dokedy bude, že jaká dlhá je táto cesta. Keby to neboli táto, neviem, fakt niečo cez 200. Takže tak. Ďalšiu videjko už by mohlo byť videjko, kde do tohto auta pôjdu všetky tie nové veci, čo som vám ukazoval. Do tých 17 niečo tisíc, či 16 niečo tisíc. Takže tak. OK, toto už je koniec. Je, není? OK. 190, 200 skoro, ale keby som tu akože... Takže, jak som vám
videjko ľúbilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Takže maximálna rýchlosť tohto auta je 200 km. Takže zatiaľ. Takže ak sa toto videjko ľúbilo ešte raz, nezabudnite like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Čus.